Regionálne oddelenie verejnej knižnice Jána Bokácia uviedlo prednášku o platidlách v období Maďarskej republiky rád. Jej cieľom bolo ukázať ľuďom, ktorí nemajú všetky dostupné informácie, ako sa platidlá Rakúsko-Uhorskej národnej banky dávali do obehu, ako vyzerali, ale aj ako ich vtedajšie obyvateľstvo prijímalo. Tieto bankovky a mince sú uvedené v katalógoch. Tam samozrejme zberateľské ceny sú. A toto je zaujímavé pre zberateľa. Potom sú tam popísané aj tie udalosti, veľmi skrátke, že ako to odkedy platilo, kedy bolo vydané, dokedy platilo. No a ešte aj počet tých bankoviek alebo počet mincí, ktoré dali do obehu. No a samozrejme, z akého kovu boli. Mince boli vyrábané väčšinou zo železa. Bankovky mali viacero verzií. Jednostranné, papierové a potom boli vydané aj také bankovky, ktoré boli miestneho charakteru, že to vydávalo mesto na určitú dobu. Alebo vydávali aj firmy, alebo boli dané tie bankovky do obehu cez poštu. Tam sa aj vymienialo, tam sa aj vydávalo, tam sa aj prijímalo. Ľudia si mohli aj pozrieť, ako v skutočnosti vyzerali jednotlivé bankovky a v akých hodnotách sa kedysi vydávali. Pre Telke Lucia Gurská.